nohavice na ručku. To vedie pekne roztiahnuť. Cena je 25 eur. A sú teda cenou na tieto šaty. Predošla na tie predošlé šatky, ktoré sme vám ukázali, 21,50. 21,50. Takže majú pekné. Všetko máte v zázname. Celý produkt. Materiál. Je 36%. 64% viskóza a 36% polyester. Príjemné, elastické, veľmi elegantné. Takže ak sa vám páčia tieto nohavice, píšte dôvodník. Na tento komplet 156. Luna 156. Čo vám poviem, veľkosti. And also, if they want me to try it, they can write a comment. Ak by ste chceli niečo, aby si Anna vyskúšala, ona si to vyskúša, aby ste chceli vidieť, ako to vyzerá. A píšte nám do komentov, lajkujte nás, zdieľajte. Čo vám poviem veľkosti na tento kompletík. Naprstia tak 40, 86, 62. No dá sa to aj roztiahnuť trošku. Si myslím, že aj 100 by bolo OK. A dĺžka je 60. A teraz nohavica. Nohavice 80 až 90. Aby sme to nepreháňali. Ten je príjemný materiál, ďalší. Takže sa vám páči. Dajte si dievčatá, veľmi pekné. Ale bolo, 150, takže kodík na tento komplet bol 156. Okay? A cena je 25 eur. Okay? Ideme na ďalšie. Takže ak sa vám páči táto blúzka, ktorú mám na sebe, kodík je 40, píšte si Luna 46 a cena je 17 eur.